lebo som tu hral Polsku, no teraz hrám za Rimavskú sobotu a snažil som sa čo najlepší výkon podať. Ako by som hodnotil tento zápas? Tak je to ťažké zhodnotiť, no, ale my sme sa snažili a hlavne tie breakové situácie domáci nezvládali, v obrane boli trošku slabší, dopredu to bolo fajn, no, my sme využili šance, keby dali nejaký gól, to hra sa ťažšie, no. My sme dali ten prvý gól a potom domáci museli hrať, chceli vyhrať a dali sme druhý gól a už sme potom dobránili výsledok a myslím si, že zaslúžené.